Dovolte mi, aby som vás z celého srdca privítala na našom vianočnom koncerte Základnej umeleckej školy Holíč, pobočka Unín. Dovolte mi, aby som medzi nami privítala pána starostu obce Unín Jakuba Vaníka, riaditeľku základnej školy s materskou školou Unín magistru Michaelu Vaňkovú, a dovolte mi privítať aj vás, milí rodičia, starí rodičia a všetci priatelia školy, ktorí ste dnes prišli, aby ste podporili vaše, ale aj naše deti, ktoré študujú na našej základnej umeleckej škole nie len drevené dýchové nástroje, plechové dýchové nástroje, ale máme tu aj spevákov, keyboardistov, huslistov a hocičo iné. Ako prvých pozývam na pódium Nikolasa a Samuela Masarykovcov, Petra Trubirohu a Timoteja Víska, ktorí nám uvedú náš vianočný koncert fanfárov z rozprávky Tri oriešky pre Popolušku. Prajem vám príjemný umelecký zážitok a príjemné počúvanie.